Petržalke vrcholia dokončovacie práce výstavby prvého námestia, ktoré má byť odovzdané už 11. júla ku dňu pohraničnej stráže. Zatiaľ sú tu len miešačky, kopy hliny, dlaždíc a cementu. Konečná podoba námestia, ktorého urbanisticko-architektonickú štúdiu vypracovali inžinier-architekt Stanislav Talaš a inžinier-architekt Miloslav Tengler, predstavuje súhrn kompozične vyvážených prvkov. Podľa nej plocha 10 500 m2 bude zahrňovať pešie trasy, stupňovité úpravy terénu, zhromažďovaciu plochu s kapacitou 1500 osôb, plastiku dokumentujúcu vzťah obyvateľstva a ochrancov prírody a samozrejme odpočinkovú časť s množstvom lavičiek, ozdobných krov i stromov. Súdruh Mikuš, bude na meste odovzdané v stanovenom termíne? Tak na meste Hraničiarov, ktoré je prvé v Petržalke, sa budeme snažiť odovzdať v stanovenom termíne, nakoľko je aj dobrá spolupráca podnikov, ktoré s nami spolupracujú. Jedná sa to o podniky, je to v prvom rade pozemné stavby Bratislava, OSP Nový Čín, OSP Zvolen, Slovenský priemysel kameňa Levice a je to aj vďaka miestnemu národnému výboru v Petržalke v akcii Z, ktorý sa tiež veľmi snaží. Stav terajších prác je tak asi na 80% hotový, chýba nám dorobiť 20% oporných múrov a dokončiť umelý kopec, ktorý treba zatrávniť a to by sme sa snažili spraviť do toho stanoveného termínu všetko.